Tak myslím si, že ľudia si musia dať nejaké priority. A podľa mňa, keď si nájdu nejakú prioritu, tak ten čas si nájde, lebo myslím si, že sú to len výhovorky, lebo takisto, to si aj ja som si mohla povedať, že nebudem stavať 5,25. Prečo? Keď všetci ostatní môžu, moji kolegovcia spia, aj moji kamaráti, tak myslím si, že to je o hlave a keď človek niečo chce, tak si ten čas vždy nájde na čo potrebuje. Moje meno je Simona Bačikovská, mám 31 rokov, pracujem v oblasti, alebo respektíve podnikám v oblasti financií a do CrossFit Journey chodím cca 1,5 roka. Chcela som sa hlavne lepšie cítiť. Cítila som, že som ostala lenivá a cítim to celkovo už aj celkom na tom svojom životnom štýle teraz, keď idem ráno si dať cvičiť. Tým, že väčšinou teda pracujem tou hlavou, tak cítim sa lepšie sa mi rozmýšľa ráno tým, že som v kancelárii kvázi medzi prvými, tak si viem ako keby toho urobiť viac. Ale hlavne cítim sa aj ja ako človek o mnoho lepšie. Tým, že my začíname niekedy porady, niektorí začínajú poradu o 8:30, o 10:00, tak ja mám rada, keď som tam už takže o 8:30 začnem tú poradu a takým spôsobom. Určite som mala obavy z toho, že ja tréningy zvládať nebudem, lebo ja fakt nemám rada činky. Tým, že ja som robila atletiku, tak ja som mala rada skôr ten beh. No, občas som robievala aj tenis, čiže pre mňa toto bolo úplne že zle ohľadom činiek. Ale mne sa strašne páči, keď ľudia vedia robiť s činkami alebo hlavne na hrazde. Čiže to je také pre mňa ten chtíč sa naučiť na tej hrazde robiť veci. Bala som sa toho, že proste to nebudem vedieť zdvíhať, nebudem s tým vôbec vedieť pracovať. A podľa mňa, keď človek sa naučí tú techniku, tak podľa mňa to je fakt v pohode. Určite mi pomohlo pravidelné cvičenie v práci tým, že vlastne ja keď nejdem ráno cvičiť, tak stávam neskôr a to napríklad nie som potom so sebou tak spokojná. Čiže ja keď naozaj mám ten režim, že idem o 10:00 spať, stávam v 5:25, prídem si odcvičiť a potom idem vlastne do kancelárie, tak cítim to aj na sebe, že mám také viac energie ako napríklad kolegovci, ktorí sa práve zobudili. Cítim sa aj lepšie ako človek, že si sa mi aj nejaká tá postava upravila, takže cítim sa v tom, že si možno môžem obliecť iné oblečenie. Tým, že pracujem práve s tou hlavou, tak dokážem si to ako keby tak tu vyventilovať, oddychnúť, vypnúť a potom, keď idem odtiaľto, tak sa môžem nastaviť práve na tú robotu, takže určite si tu viem tak psychicky, mentálne oddychnúť. Tým, že tu myslím si, že aj veľmi dobrá komunita a som rada, že sme naladené také jednej vlne, že si tu vieme urobiť zo seba aj srandu, aj v pohode, aj tam aj to cvičenie. Odkedy cvičím, tak na mojom tele som si všimla vlastne tú premenu, že som naozaj schudla. Cítim to, alebo respektíve vidím to hlavne na oblečení, že môžem sa vrátiť ako keby do toho predtým šatníka, či čo som mala. Takže toto je pre mňa úplne, že wow, že môžem si kvázi obliecť možno aj niečo, že kratšie, že možno aj niečo obtiahnutejšie. Takže v tomto to cítim. Na váhe to až tak nevidím, lebo myslím si, že sa mi to teda asi premieňa na tú svalovú hmotu a to som napríklad, že za to rada. A cítim to hlavne aj na tvári, že nemám také sislovské líčka už. No ľudia, čo hovoria, že nemajú na cvičenie čas, tak myslím si, že ľudia si musia dať nejaké priority. A podľa mňa, keď si nájdu nejakú prioritu, tak ten čas si nájde, lebo myslím si, že sú to len výhovorky, lebo takisto, to si aj ja som si mohla povedať, že nebudem stavať 5,25. Prečo? Keď všetci ostatní môžu, moji kolegovcia spia, aj moji kamaráti, tak myslím si, že to je o hlave a keď človek niečo chce, tak si ten čas vždy nájde na čo potrebuje. Môj chtíč bol to, že ja sa chcem cítiť lepšie. A ja som si to aj všimla, všimli sú dokonca aj moji známi, že celkovo som sa aj zmenila, aj začala som mať úplne iný režim, mám disciplínu a ako som aj spomínala, asi aký som človek už teraz. Cítim sa o mnoho lepšie ako predtým.